Mesto mesiace a dá sa povedať už roky pripravuje nový plán hospodárskeho a sociálneho rozvoja na roky 2021 až 2027. Hneď na úvod sa spýtam, nie je to už neskoro, keďže je to na rok 2021? Nemalo sa mesto už riadiť vlastne podľa tohoto? Nie je to neskoro, pretože do roku 2020 platil starý program hospodárskeho a sociálneho rozvoja, takže pripravujeme v súlade s platnou legislatívou nový. A momentálne už sme vo fáze, keď teda základný zber dát bol pre zhotoviteľa. Tento rok to robíme v spolupráci s Univerzitou Mateja Bela. Program hospodárskeho a sociálneho rozvoja mesta na najbližšie roky, takže už sú tam nejaké záverečné pripomienky. Ešte chceme jedno rokovanie s zástupcami veľkých firiem, aby mali celkový obraz aj tí, ktorí nám budú predstavovať výsledok tohto celého mapovania, teda aj na analytickej časti, aj tej výsledkovej, čo by bolo dobré pre ďalší rozvoj mesta Žarnovica. Tak ešte chceme s manažmentami veľkých firiem, pretože oni to veľmi pozitívne hodnotili, že firmám sa darí v meste, pretože už v tej analytickej, ekonomickej časti, však tie materiály sú dostupné aj na internete, každý si môže prečítať, tak mesto Žarnovica za posledných 10 rokov je veľmi ekonomicky aktívne, vysoko nadpriemer, nielen teda okolia aj v Banskobystrickom kraji, ale možno vysoko na počet obyvateľov nadpriemer aj na Slovensku na investície, pretože podľa tých investícií, ktoré boli ochotné poskytnúť tí väčší zamestnávateľia, tak v posledných rokoch sa preinvestovalo v Žarnovici zhruba okolo 180 miliónov eur a z toho okolo 15 miliónov zo strany mesta do infraštruktúry mesta. To znamená, že v posledných 10 rokoch celkové do rozvoja tohto mesta bolo investovaných 195 miliónov, čo je teda skutočne vysoko nadpriemer. Oni teda to nehodnotia, vždy vychádza len z nejakých štatistík, ale napríklad aj ekonomická aktivita sa tam hodnotí firiem, aj ziskovosť firiem, to je podľa údajov zo štatistického úradu, takže mesto podľa týchto vstupných dát je jednoducho naštartované správne a myslím si, že Žarnovica s budúcnosťou nemá žiadne problémy. Ešte síce teda to nie je uzavreté, ešte to neprešlo ani zastupiteľstvom, ale v podstate už to, čo malo prebehnúť, asi prebehlo rôzne prieskumy u obyvateľov, u podnikateľov a tak ďalej. Čo vám, teda predpokladám, že už sa teda tam toho veľa nezmení, čo vám ako mestu teda bude vyplývať z tohoto niečo nové, naviac? Na čo ste prišli v podstate tým PHSR? Myslím si, že na čo sa prišlo, tam akurát sa zhodnotil stav a odporúčajú nám, aby sme pokračovali v jednotlivých oblastiach rozvoja tohto mesta, to znamená, čo sa týka životného prostredia, čo sa týka ekonomickej síly, ekonomickej uživnosti, čo sa týka sociálnej infraštruktúry a podobne. Takže tam sú len opatrenia, ktoré sa nejakým spôsobom modifikujú, pretože mnoho tých opatrení sa aj z minulosti posúva ďalej alebo jednoducho zostalo nevyriešených, napríklad čistenie odpadových vôd, rekonštrukcia čističky odpadových vôd. My to síce máme v našom programe hospodárskeho sociálneho rozvoja, lebo musíme to mať tam zapracované, vzhľadom na to, že aj keď nie sme oprávnení ako mesto prevádzkovať takéto zariadenie, ale môže sa stať, že v grantových mechanizmoch sa objavia granty, kde môžeme byť ale žiadatelia na takéto investície, ktoré samozrejme bude potom prevádzkovať odborne spôsobilá osoba, v tomto prípade akcia spoločnosť Stredoslovenská vodárenská majetková, kde my sme vlastne akcionári. Takže ono je to taký trošku zložitejší proces, ale hovorím, že máme to aj v PHSR-ku takéto veci, ktoré sa v minulosti nevyriešili, alebo teda neboli dostatočne alokované zdroje, alebo z rôznych iných príčin, kde sa priority posudzovali, by som povedal, nie veľmi logicky na ústredných inštitúciách, že aj keď sme už boli v poradí, tak naraz sme neboli v poradí a toto je posledný prípad tohto roku. Dobre, takže ak tomu rozumiem, tak v podstate nič z toho PHSR-ka nové nevyplynulo, ako keby len konštatovali, teda Univerzita Mateja Bela, keď to so všeobecním, že mesto funguje a fungovalo a má fungovať až do roku 2027 v takomto, v takejto línii, áno? Takto, oni sa oboznámili aj s takými vecami, ktoré už sú naplánované a nie sú ešte zrealizované.
napríklad v územnom pláne, že sa pripravuje nový územný plán, aby bola zabezpečený priestor pre individuálnu bytovú výstavbu, to znamená, aby bol pre komplexnú bytovú výstavbu dostatočný priestor a samozrejme, že aj pre infraštruktúru. Takže nové veci, ktoré by sa tam úplne ako nové objavili, tak sa tam neobjavili, akurát korešpondujú s novými skutočnosťami, ktoré sa napríklad aj v rozvoji tohto mesta udiali. Hej. To znamená, že je tu vyššia zamestnanosť, je tu vyššia potreba, ubytovania ľudí, vyššia mobilita pracovnej sily, kvalifikovanej do firiem. Potom vznikli požiadavky na vzdelávanie potenciálnych tých zamestnancov. To znamená, že tam tých opatrení je oveľa viacej, ale hovorím, vychádzajú z toho, že vlastne kde mesto bolo, pretože dnes už nemá význam, dokonca sa aj dozvedel na zastupiteľstve, že ako máme tu strašne ťahať zamestná investorov, hej, to také už sprofanované, to už ani, mne sa to už nedá ani počúvať, investorov, keď máte problém s tými investormi, ktorí už tu sú etablovaní, aby skutočne skôr zintenzívnili tie svoje práce na príprave tých pracovných miest, proste a pretože napríklad my už tu pre ďalší rozvoj takýchto priemyselných investícií ten priestor už veľmi veľký nie je, preto musí byť veľmi obozretný napríklad v oblasti životného prostredia, aby to nemalo dopady na kvalitu životného prostredia aj bývania. Takže my sme sa dostali už niekde do tej fázy, kde sa musíme zaoberať novými prioritami. Napríklad tí ľudia relatívne je už dostatok pracovných miest. To znamená, že v minulosti, keď sme mali v PHZR, že teda mali by sme vytvárať dobré podmienky pre podnikateľské subjekty, no tak jasne, že takáto úloha už tam nebude, ale skôr bude úloha, aby sa vytvárali podmienky pre bývanie treba z tých zamestnancov, ktorí tu, pre vzdelávanie tých potenciálnych zamestnancov. A toto sú veci. Potom prostredie pre relax. Pretože tie priority skutočne mesta sa už posúvajú tým vývojom. Keď niekto rozpráva o tom, že tu sa nič, ja neviem, nedieje alebo neudialo, no tak hovorím, tých 195 miliónov to za tých posledných 10 rokov o niečom svedčí. A to nie sú žiadne peniaze vycucnuté z prsta, pretože tie peniaze sú zdokladované finančnou správou, že tie firmy ich skutočne tu vynaložili. A nie je to nejaká nadnesená fráza od primátora mesta. Toto nie je. Takže preto hovorím, ten dokument zhodnotil, ktoré veci sa podarilo vyriešiť. Niektoré úlohy úplne sa vytratili stadiaľ, ale nové vystali. Napríklad poviem príklad minulosti, sme sa vôbec nezaoberali otázkou, ja neviem, bývania pre seniorov alebo druh nejakého sociálneho zariadenia. No dnes už my tam zaraďujeme to, čo už aj štát podporuje tzv. Deinstitucionalizácii týchto zariadení. To znamená, že aby podľa skutočnej potreby sa poskytovala aj nejaká tá sociálna služba. To znamená, že pokiaľ seniori sú ešte relatívne dobrej kondícii, akorát potrebujú nejaký servis, no tak už existuje a štátom je podporovaný aj systém tzv. Malometrážneho bývania, kde títo ľudia sú relatívne samostatní, sebestační, ale jednoducho nejaké služby už sa im zabezpečujú, jednoducho im prídu vhod, pretože možno už mobilita nie je taká, ale mentálne a vzhľadom na vek sú ešte na tom dobre, že jednoducho tie základné životné funkcie si sami zabezpečujú aj tie potreby. A to je dôležité, pretože keď takýchto ľudí nie ešte na nejaký vyšší stupeň odkazanosti umiestnite do zariadenia, to je koniec. Oni za chvíľu sklznú proste ich vytrhnete z takého bežného života a oni za chvíľu budú už skutočne odkázaní pomaly na všetky služby, pretože nie sú ešte takým spôsobom využívaní, aké schopnosti majú, hej? A zamestnávaní teda tým svojim životom a tými svojimi potrebami. Takže do takéhoto zariadenia pôjdeme, pretože to bude asi prvé zariadenie tu niekde v okolí, ale určite pôjdeme a štát to začal podporovať. Lebo potom sú zase zariadenia, kde sa podporuje len stacionárna služba. Potom sú zariadenia, kde už sú trvale podľa zdravotného stavu umiestnení, už teda s tým vyšším stupňom nejakého zdravotného postihu.
tak tam sa už zabezpečuje aj z nepredpisujúceho zdravotnou starostlivosťou. To sú už tie náročnejšie zariadenie. Ale napríklad takéto zariadenie ešte tu nemáme a my by sme ho radi chceli, pretože napríklad to súvisí aj s efektívnym využívaním bytového fondu. Pretože ľudia, ktorí možno pre seba už potrebujú len malometrážny byt, nemusia platiť možno štvorizbový byt, nemusia si držať celý rodinný dom, ktorý už nevedia, ale nie sú pre nich alternatívne podporované bývania. No a teraz štát to začal podporovať, takže napríklad toto je nová vec v oblasti tej sociálnej oblasti a starostlivosti o seniorov, ktorú by sme chceli spustiť, ako náhle budeme môcť stávať takéto typy bytov alebo bývaní. Čo to znamená teda, čo z toho vám vyplynie z toho PHSR-ka, že najbližší, ja neviem, bytový dom, ktoré sa bude stavať, tak bude práve takýto malometrážny práve pre seniorov? Máme ich tam. Oni sú tam nastavené a teraz sa pripravuje vlastne už tá akčná časť, tá výkonná časť, kedy, čo, z akých zdrojov a kto je nositeľ tej úlohy, ktorá vyplýva z tých potrieb, ktoré boli zmapované. No, niektoré tie potreby boli také až také, by som povedal, vtipné, pretože sa to robilo anonymne a v niektorých dotazníkoch sa objavila taká špecialitka, akože to chýba zrovna niečo a 19 krát sa to zopakovalo. Hej. No tak ale pri takto skúsení zhotovitelia, a keď vyhodnocujú už anonymné dotazníky, tak veľmi dobre vedia, že čo znamená nejaká recyklovaná takáto potreba, ktorá sa tam objavuje a presne v takom konkrétnom znení. No viete, lebo ten dotazník nie je problém natlačiť si 19 krát a odovzdať to na tom zbernom mieste, ale to zrejme asi ten dotyčný nepochopil, ktorý tam vypísal takto ten dotazník. To len tak ako na odľahčenie, že človek sa aj tak zasmeje a popri tom ešte na tom trvá, že však ste to videli, že 19. to chceli, no. Tak tí zhotovitelia fakt, oni to sú skúsení ľudia, ktorí vedia, ako majú pracovať aj s dotazníkmi, ako ich majú vyhodnocovať. A tam potom vychádzajú skutočne tie nejaké priority, ktoré treba riešiť. A to som chcel povedať, že teraz už sa pripravuje a finalizuje sa takzvaná tá akčná časť, kde už konkrétne bude. Doporučujeme v najbližších dvoch rokoch, troch, ja neviem, takéto veci v každej podľa oblasti. A samozrejme, že kto je nositeľ úlohy, pretože niektoré my nevieme ovplyvniť, lebo sú možno v kompetencii samosprávneho kraja, ale proste, aby sme to jednoducho minimálne iniciovali, že toto máme v PHSR-ku, lebo takto sa ďalej nedostaneme. Hej? A je to teda aj o tej pitnej vode a podobne. Takže Kedy predpokladáte, že by to mohlo ísť do zastupiteľstva? Na nasledujúce zastupiteľstvo, ktoré je plánované na mesiac september, tak toto PHSR-ko by malo ísť už teda do schvaľovania. Pretože aj občianská verejnosť, aj podnikateľská verejnosť, aj administratíva sa vyjadrovala, samozrejme aj nás sa pýtali na mnohé veci, takže tieto všetky materiály sú k dispozícii, my to aj zverejňujeme, ako náhle ich dostaneme od nich. Takže my to zverejňujeme, každý sa na to môže pozrieť, že Žarnovica nie je taká čierna diera, ako keď sa niekto naštve a napluje na Facebook, čo mu príde, aká slina. Takže